V okrese Michalovce muselo v noci utekať z domu 7 ľudí, medzi nimi aj malé deti. Vyhnal ich zúrivý požiar. Utiekli len s tým, čo mali na sebe. V plameňoch im zhoreli všetky peniaze, aj doklady. V dome začalo horieť po polnoci. Celá rodina v tom čase spala vo vnútri. Rodičia a ich 5 detí boli v ohrození života. Našťastie ich zobudil štipľavý dym a tak stihli utiecť. Oblaky rozbil a deti vyvádzalo z domu. Po ráno by stanuli, všetko by videli by, že všetko mi zhorelo, všetko mi pohoreli. Celá strecha zhorela a zároveň sa prepadla. Hasiči museli ohniska požiaru opakovane polievať. Neprijalo im totiž počasie. Prácu nám komplikuje silné zadymenie a silný vietor. Domáci tvrdia, že prišli o všetok majetok. Vo vnútri vraj mali modernú plazmu, kuchynskú linku a čerstvo položenú plávajúcu podlahu. Mala mi celú chyžu zariadzenú, ja mala celý to tuny, všetko a teraz ja neznám, jak ja budem. Príčina požiaru ešte nie je potvrdená. S najväčšou pravdepodobnosťou však vznikol od sviečky, keďže v dome nie je zavedený elektrický prúd. Z trhovíšť pre televíziu Joj, Peter Sabo.